Takže vítam vás u hry menom Go to Bed. V tejto hre je jedinou mojou úlohou ísť do postele, ako napovedá názov. Poďme sa do toho pustiť. Situácia 1. Subject A. Go to bed. Príde mi to moc jednoduché. Nemôžem ísť napríklad preč odtiaľto? Môžem, ale čo keď ma to niečo zabije, keď neposluchnem? Ešte idem si láhnuť. Počúvnem hru a idem si láhnuť. Zamkol si predné dvere? Nie. No, takže to skúsime znova a teraz už aspoň vieme, čo máme robiť. Takže niekto sa nám vláme do domu, my tomu musíme zabrániť. No tak, im to ešte otvorené okno, tak ho zavriem. Čo je toto? Alarm, výborne. To nemôžem poprehľadať? Nemôžem. Do chladničky sa pozrieť tiež nemôžem. To bude asi všetko. Že by to bolo takto jednoduché. Tak idem do postele. Zamkol si predné dvere? Áno, zamkol. A už nemá čo robiť. Zavrel si okno? Áno, zavrel. Zapol si security alarm? Áno, zapol. Schoval si nože? Čo keď poviem áno? Asi to nepomohlo. Dobre, takže teraz zavrieme okno, zapneme alarm, zamkneme dvere, chováme nože. Jak mám schovať? Takto, výborne. Mám ich aj niekam dať, alebo ešte niečo v skrini nie? Vyzerá, že nie. Tak si ideme láhnuť. Zamkol si predné dvere? Áno, zamkol. Zavrel si okno? Áno, zavrel. Zapol si security alarm? Áno, zapol. Schoval si nože? Áno, schoval. A teraz už nebudem klamať. Polícia. To bolo také ľahké. Jednoduché. Situácia 2. Subject B. No, neviem, či sa mi chce ísť úplne do postele, keď viem, jak to dopadlo minule. Najskôr sa idem pozrieť po dome. Máme teda jeden dom, ale vyzerá, že sú tu tie isté veci, ako minule mám urobiť. Ešte tu nejaký sklep s odpadkami a flaškami. No, tak mám si urobiť to isté, nie? Zavrieme dvere, zapneme alarm. A čo keď teraz tá hra chce, nech to všetko zavrieme a potom to neskôr budeme musieť využiť. No, skúsim teraz všetko zavrieť a zamknúť a keby tak, no tak to resetnem. Chcem vidieť, čo sa stane. Schovám nože a to je asi všetko. Ešte skontrolujem, či tento sklep sa nedá nejako zamknúť. Nedá. Dobre, ideme si láhnuť do postele. Zavrieme dvere, svetlo sa zase nedá, tak ideme spať. Je dom zabezpečený? Áno je. Si istý? Prečo sa na to pýta dvakrát? Podľa mňa som mal pravdu s mojou teóriou, ale uvidíme. Áno je. Dobre. To je všetko. Dobre, ideme na ďalšiu situáciu. Situácia 3. Subject C. Kde som? Ako som sa sem dostal? To by aj mňa zaujímalo. Môžem ísť proste spať? Dobre, tak idem nájsť cestu von. Jak to na mňa niečo vybehne, tak sa strašne zlaknem. Jak sú tie toaleťaky s tým košom urobené tak, aby to vyzeralo ako tvár, to je hnusné. Patky. Mŕtvola. Dobre. Kľúč.
Teraz sa bojím otočiť, podľa mňa je niečo za mňou. Vyzerá to v. Ale nepáči sa mi, jak stichla. Kde je tá mŕtvola? Otvoríme dvere. Rebrík. Môžem ísť preč? Výborne. Musím nájsť cestu von. To som u mňa doma a vyšiel som z toho sklepa. A to je to, čo som hovoril. Teraz sa nebudem môcť dostať von, pretože som si všetko zamkol. No to je problém, ale. A ja som si schoval úplne všetko. Aj nože. Možno by som sa mal vrátiť dole schodmi. Do prdele. Tam nebola cesta von. Na nič. Tak to bol koniec hry, ale podľa mňa je tu ešte jeden ending, keby som nezamkol tie veci v tej druhej situácii. Idem to skúsiť znovu. Takže znova situácia 1, subject A, go to bed. No, takže teraz viem, že mám zavrieť všetky veci a uzamykať, zapnem alarm, zamknem dvere, schovám nože, okno som zavrel, to je všetko. Zamkol si predné dvere? Áno, zamkol. Zavrel si okno? Áno, zavrel. Zapol si security alarm? Áno, zapol. Aj nože som schoval. Výborne. Situácia 2. Tak, teraz mi píše, že mám ísť do postele a ja si rovno pôjdem. Zasneme svetlo. Je dom zabezpečený? Áno. Si istý? Áno, som si istý. Výborne. Situácia 3. Subject C. Go to bed. No takže teraz to tak iba rýchlo prebehne, lebo myslím, že tu žiaden jumpscare nie je. Vám ich hlavne nevystrašil, tak snáď ani teraz nie. Berme kľúč. Stále mám pocit, že tu niečo bude. Stále tu tá mŕtvola nie je. Otvoríme dvere. Dobre, nič nejde za mňou. A idem zase hore. Musím nájsť cestu von. Môžem sa ísť pozrieť ku mne do izby? Nemôžem. Dobre, tak idem von. Dúfam, že vás bavila táto krátka hororová indie hra a uvidíme sa u ďalšej hororovej hry. Čau!